Po štyroch predčasne ukončených rokovaniach mestského zastupiteľstva v Holíči sa v stredu 29. júna uskutočnilo v kultúrno-osvetovom centre ďalšie už aj s voľbou hlavného kontrolóra. Primátor Zdenko Čambal zaradil tento bod do programu po vyjadreniach od okresnej prokuratúry a ministerstva vnútra. V materiáloch máte stanoviska okresnej prokuratúry v Skalici, tiež ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Z oboch listov zhodne vyplýva, že mesto Holíč po procesnej stránke voľby hlavného kontrolóra v plnom rozsahu dodržalo príslušné ustavenie zákona o obecnom zriadení. O spôsobe žrebovania hlavného kontrolóra medzi poslancom Štefanom Dufekom a súčasnou kontrolórkou Hanou Vitáskovou rozhodla volebná komisia na čele s predsedom Petrom Štermenským. Dočasná komisia odporúča žrebovať nasledovným spôsobom. Lístok s menom kandidáta bude pred očami všetkých prítomných vložený do neprihľadného plastového obalu z kindervajca a následne budú uzavreté obaly vložené do priehľadnej nádoby. Voľbu vykoná pán poslanec Horák. Štefan Dufek. Áno. Úprimne, ľudsky ma to mrzalo, že dva týždne to bola frustrovaná nielen verejnosť, poslanecký zbor, ako celá tá atmosféra bola taková povnutá. Chcem ubezpečiť všetkých, že tak ako som povedal v svojom príhovore, že budem zástancom, respektíve garantom legality na území mesta Holíč a efektívneho nakladania s mestskými prostriedkami. Po vyše mesiaci a pol tak bola voľba hlavného kontrolóra dokončená žrebovaním. Prispel k tomu aj fakt, že po dvoch kolách mali obidvaja kandidáti rovnaký počet hlasov. Asi sme rarita na Slovensku, neviem, že by sa niekde žrebovalo. Myslím si, že ten proces ukončenia voľby hlavného kontrolóra žrebom je trošku nešťastný, ale bohužiaľ bolo to vygenerované hlavne tým, že bol v meste Holíč odjak živa, čo si pamätám, áno, od toho 90. roku, čiže nie odjak živa, ale v tých novodobých dejinách párny počet poslancov, čo je trošku nešťastné tým, že sme minulý rok zmenili počet volebných okrskov na 2, samozrejme pri zachovaní tých volebných miestností, tak ako ľudia boli zvyknutí, a tým, že v jednom okrsku je vyše 5000 a v druhom niečo cez 4000 voličov, tak sme aj znížili to kvórum a ten počet tých poslancov z tých 16 na 15, čiže 8 a 7, takže už takejto patovej situácii by v blízkej budúcnosti nemalo prísť. Na rokovaní prebehla aj voľba prísediacich okresného súdu Skalica tajným hlasovaním. Poslanci sa rozhodovali medzi štyrmi kandidátmi, ktorí splnili požadované podmienky. Výsledok je taký, že kto získal nadpolovičnú väčšinu, tak v podstate bude prísediaci u súdu. Takže doktor Elmir Fortin získal počet hlasov 11, Ružena Marková počet hlasov 9, inžinierka Renáta Ovečková počet hlasov 4 a inžinierka Lubomíra Neuročná počet hlasov 10. Z tohto môžeme konštatovať, že Elmir Fortin, Ružena Marková a Lubomíra Neuročná budú prísediacimi na súde okresného súdu, teda prísediaci okresného súdu. Medzi ďalšie body programu patrila aj výročná správa správy mestského majetku za rok 2021. Poslanci neschválili vykrytie straty spoločnosti vo výške 346 500 eur. Zase ostala patová situácia. Tie finančné prostriedky sú schválené v rozpočte tej našej správy mestského majetku, ale tým, že sa to nerealizuje vykrytím tej straty, tak sa to tam de facto vyfaktúruje, a keďže správa mestského majetku je pláca DPH, na čom staviame, tak teraz prídeme o nejakých 60 či 70 tisíc eur z tej čiastky. Naopak, schválená bola 4. a 5. zmena rozpočtu, či žiadosti o nenávratné finančné prostriedky, vďaka ktorým môže mesto realizovať ďalšie dôležité aktivity. Čo sa týka zmeny rozpočtu, áno, som rád, že sa schválili tie aktivity alebo tie finančné prostriedky na tie aktivity, ktoré potrebujeme teraz riešiť. Či už je to ďalšia etapa rekonštrukcie objektu tu v areáli Holíckeho zámku Koniárne,
kde sme získali grant vo výške takmer 900 000 eur, ale ten je rozdelený na investičnú a na neinvestičnú časť. Čiže z tej investičnej, bohužiaľ, sme museli riešiť a upgradeovať rozpočet, lebo ten bol naposledy indexovaný takto pred rokom a vzniklo vďaka tomu roztočeniu tej inflačnej špirále a nárastu hlavne cien materiálu rozdiel vyše 110 000 eur, takže to musíme realizovať. Bohužiaľ, nedá sa nič robiť. V tejto podobnej situácii sú aj ostatné mestá a obce, ktoré boli úspešné v žiadostiach o nenávratný finančný príspevok. Ďalej, kofinancovanie na cyklotrasu Holíč, Kátov, Rádišče, Skalica, ktorá má spájať tie dva podniky. To je takzvaná tá čierna trasa Ina Šefler smerom na Eisman alebo naopak. Čiže tam sa jedná o necelých 20 000 eur. A tie bežné prostriedky na aktivity, či už je to žiadosť o nenávratný finančný prostriedok na realizáciu ďalšej etapy vnútroblokov, to znamená revitalizácia sídliska, či už na Mirka Nešpora alebo Čaby Boura. Takže je pred nami veľa roboty. Na záver viac ako hodinového zastupiteľstva primátor zaželal všetkým pokoj a oddych počas leta. Ďakujem pekne, želám všetkým pekný deň a ničím nerušený prázdninový a dovolenkový priebeh tých 2 mesiacov. Všetko dobré.